chráňme si slovenský štátny jazyk. Nedovolme, aby bol prznený tak, ako je prznený všelijakými cudzími slovami. Ja to nefilujem proste. Ja to nefilujem. No proste radšej by som to asi nechala na takej friendship úrovni. Išlo to tak smoothly, išlo to tak pekne. A akože I like you, ale akože I like you, fakt. Ja. Môj problém je, že ja potrebujem proste svoj freedom. Lebo physically si asi môj najviac type. Určite som bola veľmi confused. Slovenčina je nádherný, hoci ťažký jazyk. Písmeno K ako kurva. Ale vážme si ho a chráňme ho pred cudzími zásahmi, ktoré tam nemajú čo robiť.